Odbor ošetrovateľstvo ako samostatný odbor, ktorý sa vzdeláva viac ako 100 rokov na vysokých školách, predstavuje profesionálnu možnosť samostatne vykonávať ošetrovateľské povolanie na bakalárskej úrovni, na magisterskej úrovni, poprípade na doktorskej úrovni. A toto naša vysoká škola ponúka. Som sestrička na jednotke intenzívnej starostlivosti. Od mojej vrchnej sestry som sa dozvedela, že si môžem podať prihlášku na Vysokú školu svätej Alžbety. Tým, že som tam pracovala ako praktická sestra, som si chcela troška rozšíriť tie vedomosti a podala som prihlášku a rozhodla som sa študovať tu v Bratislave. Človek má niesť nejaké to dobro a práve naša ochrankyňa svätá Alžbeta bola tá, ktorá napomáhla tým, ktorí boli opatrovaní, ošetrovaní, liečení, a to sa nosí potom nie len na základe tých kompetencií, čo si sa naučili, ale to sa nosí v srdci. A toto dobro treba rozdávať. Ak si chcete zvýšiť kvalifikáciu v odbore ošetrovateľstvo, tak príďte študovať na Vysokú školu svätej Alžbety.